Vedeli ste, že môžete na bývanie dostať príspevok a to až viac ako 1000 eur. Môže ísť pritom o mesačný alebo jednorázový príspevok. Ak zamestnanec býva v štátom podporovanom nájomnom byte, zamestnávateľ mu môže prispievať na bývanie vo výške max 360 eur mesačne, najviac 4 eur za meter štvorcový. Ak má zamestnanec viacero pracovných zmlúv, o príspevok môže požiadať iba jedného zo zamestnávateľov. V prípade, že sa za prácou sťahujete viac ako 50 kilometrov od vášho trvalého bydliska či už do nájmu alebo ste v tejto súvislosti kúpili nehnuteľnosť, môžete požiadať o príspevok na presťahovanie. Príspevok vypláca úrad práce tým, ktorí boli zároveň v evidencii uchádzačov o zamestnanie minimálne 3 mesiace. Príspevok sa poskytuje jednorázovo za 2 roky, najviac 1327,76 eur. Ak o príspevok žiadajú manželia, dostane ho iba jeden z dvojice.